Ja veľa hovorím o investovaní do nehnuteľnosti a veľa ľudí investuje do nehnuteľnosti, ktoré nie sú úplne že novostavby, ale sú to aj staré paneláky. A veľakrát sa tí ľudia pýtajú sami seba, že koľko tie paneláky ešte vydržia. No a opäť tu mám Jozefa Ilčíka ako hostia, ako človek, ktorý posudzuje kvalitu týchto stavieb, mi dúfam dnes odpovie, že či sa oplatí kúpiť starší panelový byt. Budem sa snažiť. Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Dobrý deň. Tak je to vlastne ľahká téma, iba odpovedzte áno alebo nie a môžeme ísť. Paneláky alebo teda staršie budovy sú také isté nehnuteľnosti ako novostavby. Majú svoje mínusy, majú svoje plusy. Ja by som ich nezavrhoval. Znamená to, že keď kúpim starý panelový byt zo 70. rokov, že prežije ten byt do konca tohto storočia, alebo sa budú o 30 rokov búrať, lebo budú technicky nespôsobile ďalšie existencie? Kedysi sa hovorilo, že životnosť panelových domov je 70 rokov. Dneska sme už na 100, možno o 20 rokov budeme na 150. A panelový dom je v podstate krabicová konštrukcia montovaná, ktorá je pomerne solidne staticky odolná. Ja by som sa nebal toho, že by sa to zosypalo. Problém s panelovými domami je vtedy, keď sa tzv. Vybývajú.